Vážený pán starosta, milá pani starostka, od nášho vydavateľstva už možno máte nejaké knihy alebo mapy, pretože už 23 rokov ich vydávame. Tentokrát prichádzame s niečím, čo tu ešte nikdy nebolo. Predstavujem vám nádhernú a veľmi kreatívnu spoločenskú hru Ako si tu žijeme, ktorej súčasťou ste aj vy. Poslaním tejto hry je zábavným spôsobom spoznať všetky atrakcie v regióne, v tomto prípade Slovenska. Poďme sa teda pozrieť, ako sa tá hra hrá. Vo vnútri máme karty so zaujímavosťami Slovenska, máme tu dokonca lístky na vlak, dokonca aj na letenku. Máme tu aj herné peniaze, ktoré sa volajú zážitkáče, lebo táto hra nie je o peniazoch, tá je o zážitkoch. Máme tu plány výletov, itineráre, ktoré si hráči zvolia, čo všetko chcú navštíviť. Máme tu rôzne žetóny a špeciálne kocky a máme tu hrací plán. Hracím plánom je mapa Slovenskej republiky. Ako prvé si umiestním karty na stôl. Mám tu dokonca aj karty s policajtom, pretože u nás policajti radi dávajú pokuty. Karty s plánmi výletov sú rozdelené podľa regiónov a tieto značky súvisia aj s regiónmi, ktoré sú na jednotlivej mape. Karty s atrakciami Slovenska položím sem. Karty s jednotlivými plánmi výletov sú odlíšené jednak značkou a jednak s farbou a k tomu je prislúchajúci aj región v samotnej mape, pretože 8 rôznych značiek a farieb znamená 8 krajov Slovenska. Hrá sa s takýmito figurkami. Na začiatku hry ich umiestním na ľubovoľný Basecamp, informačné centrum a umiestním aj policajtov, pretože každý hráč hrá aj s nejakým svojím policajtom. Princíp hry je taký, že rodinka ide vlastne na výlet, 2 až 4 hráči a buď si zvolia dovolenkový týždeň od štvrtku až do ďalšieho štvrtku, alebo si zvolia predĺžený víkend od štvrtku a skončia v nedeľu, keďže chcú kratšiu hru. Každý deň má samozrejme ráno, obed, večer. Čiže ja začnem ráno, umiestním sem slniečko. Každý deň ráno pred výletom vytiahneme kartu, ktorá platí pre celý deň. Teraz som si vytiahol Noc v múzei. Umiestním to tu. Noc v múzei znamená, že tento deň nebude končiť večerom, ale bude mať 4 kolá, že sa bude hrať aj v noci. Každý hráč si vytiahne na začiatku takéto plány výletov, ktoré chce navštíviť. Takže napríklad tu, keď som na zelenom Trnavskom kraji, tak si tu vytiahnem itinerár, ktorý mi hovorí, ktoré mám hrady navštíviť a vytiahnem si 2. A toto budem chcieť tieto miesta navštíviť. Hej. Tu mám Kráľovú, Mohylu, Milana Rastislava Štefánika, Moravskú cyklotrasu a tak ďalej. Tento hráč si vytiahne zase z týchto čiernych a má navštíviť Kráter Poľany, Lubčiansky hrad, Kráľovú hoľu a tak ďalej. Hej? Takže toto je itinerár výletov toho druhého hráča. No a hráč číslo 1, to znamená ja, hádžem teda kockou. Hodil som 2. Takže môžem sa pohnúť buď o 1 alebo o 2. Nemusím sa pohnúť presne o 2, ale aj o 1 alebo 2. A musím sa pohybovať po tých čiarach, ktoré sú určené. A ja vidím, že tu mám vodnú nádrž Kráľovú, takže tu som mal, navštívil som ju a umiestním si takýto žetónik na môj plánik, že som navštívil Kráľovú. Hej. A potom 2, Mohyla Milana Rastislava Štefánika, tiež ju mám vo svojom itinerári, tak si dám ďalší žetónik, že som ju navštívil. Takto si zbieram tieto karty a keď ju nazbieram, tak dostanem za to 15 zážitkáčov. Vyhráva ten, ktorý má najviac zážitkáčov. A druhou kockou, čo hádžem policajtom. A hodím 3 a čo sa snažím toho policajta čo najďalej dostať od seba a čo najbližšie ku svojmu súperovi, aby som mu zle urobil. Čiže 1, 2, 3, k tomuto tuto priblížim.
aby som urobil troška napriek. Totižto on, keď skončí na rovnakom poli ako policajt, tak si ťahá túto kartu a môže dostať nejakú pokutu, alebo možno iba dohovor, však aj policajti môžu byť dobrí aj zlí všakže. V každom prípade je to taký prvok adrenalínu v tej hre. To isté robí druhý hráč a hádže. A my keď dohráme, tak sa posúvame na obed. Po každom posunutí ťaháme kartu, okrem atrakcií o Kriváni, Šarišskom hrade alebo Mohyle, tam nájdem aj otázky o partnerských obciach. Tak teraz si napríklad vytiahnem otázku, ktorú položím ja svojemu momentálne fiktívnemu spoluhráčovi. Hej. O vzniku názvu Poniky koluje viac historiek. Bol odvodený od slova po A. Paničky, paniky, tak volali mníšky, ktoré údajne bývali pri kaplnke. Po B. Spojiť, spájať. Poniky, vary spájali dolinu Hrona s okolím Zvolena. Po C. Je to od slova pojiť, napájať, do doliny dnešných Poník chodili vraj napájať statok. A tento spoluhráč, ja vidím, ktorá odpoveď je správna a on mi musí odpovedať. A povedzme, že mi odpovie C je správne a ja mu poviem super, Poniky je od slova pojiť, takže získavaš z banky 5 zážitkáčov navyše, môj spoluhráč. A túto kartu dám dole. A rovnako on, ako môj protihráč, mi dá rovnakú otázku, tu mám napríklad obec Štrbu. Takže partnerská obec, ktorá sa zapojí do tohto projektu, do tejto hry, je jej neoddeliteľnou súčasťou. Po každom kole, ktoré ráno, obed, večer, ktoré hráči prejdú, tak každý hráč ťahá jednu kartu, dáva otázku protihráčovi a tie otázky sú také, aby bolo to aj vtipné, aby to bolo zábavné, aby tu ľudí bavilo a tým, že dostávate herné peniaze zážitkáče ako odmenu za správnu odpoveď, tak tí hráči sa tešia na to, až si budú ťahať tú kartu. Dozvedia sa jednak o atrakciách Slovenska, ale popri tom aj o obciach, ktoré tvoria neoddeliteľnú súčasť života na Slovensku. Zo všetkých produktov, ktoré sme doteraz za takmer štvrťstoročie priniesli, žiaden z nich nemá takú vysokú účinnosť na prezentáciu partnera. Ľudia sa radi hrajú a radi spoznávajú hrou. A keď ste súčasťou tejto hry, tak sa zábavnou formou naučia o vás. Starostovia a starostky potom túto hotovú hru využívajú ako nádherný a exkluzívny darček, jednak pre výnimočné deti v škole, na deň detí, a do jednotlivých rodín, na oslavy Dňa obce, pre seniorov, pretože toto je pre všetky vekové kategórie a pre svoje významné návštevy. Veľmi ma teší, že aj vy sa stávate súčasťou tejto hry.